Kde je vaša hranica, keď si poviete, to sa nedá? Chcem sa s vami podeliť dnes o jeden príbeh, ktorý sa stal ešte v 90. rokoch. Bol to môj prvý tréning osobnostného rozvoja. A bol to tréning kreativity. No bolo nás tam 12 chlapov nás tam bolo. Páni, prajem vám krásne ráno, moje meno je James Brown a mám pre vás na 15 minút prvú úlohu. Pôjdete teraz von a budete čúrať smerom na východ. Musí to obletieť zemegulu a padnúť za vami zo západu meter za vami. Ja si idem zatiaľ na kávu, máte 15 minút. Tak priatelia, aké máte prvé vaše nápady na moju kreatívnu úlohu? Na to sme tak zostali ticho a ten najsmelejší povedal, tak my sme mysleli, že to je kanadský žartík. My sme sa do toho ani nepustili. A on sa posadil pred nás a pamätám si to, ako keby to bolo včera. S vážnou tvárou sa na nás pozrel a povedal, to bol môj test na vás. Kde je vaša hranica, keď si poviete, to sa nedá? A povedal ešte ďalšiu myšlienku, ktorá ma fakt dostala. Predstavte si, páni, že by tu miesto vás sedelo 12 6-ročných chlapcov a ja som im zadal tú istú úlohu. Schválne, čo by urobili? No, šli by von, vyťahli by pindíka a skúšali by, že kto ďalej minimálne dočúra a aspoň by to šli vyskúšať. Mám pravdu? A zostali sme vlastne istým spôsobom zahambení tam sedieť, konzultanti, manažéri, že my sme vlastne sa o to ani nepokúsili.